Dievčatko, nezúfaj, maníkom zomrieť na nechaj. Duša sa poznesie v raj, Veľkolepo banickou hymnou otvoril spevácky zbor Haliar zo Starých hôr tradičný banický ples. Tento rok organizátori nešetrili na programe a ten trval skoro hodinu. Máme 14 členov a ja osobne pôsobím v spevokole už 6. rok. V podstate som prišla do spevokolu 3 mesiace po jeho zrode, po jeho vzniku. Takže tam pôsobím už veľa rokov, no. Tak, asi. A speváci sú bývalými baníkmi alebo baníkmi, alebo len k tomu inklinujú? Tak speváci absolútne nie sú baníci, okrem jedného, ktorý je vlastne teraz dnes taký organizačný element, ktorý vlastne bol pozvaný, cez neho sme sa dostali na váš ples. No a ostatní sú takí, že dôchodcovia, inžinieri, stavebníci, učitelia a kade kto sa pozbiera z naše v našej doline. Ale musí to byť vek nad 35 rokov. Samozrejme, na otvorení nesmie chýbať ani spoločenský tanec. Tento raz v podaní tanečno-športového klubu Tiffany z Novej Bane, ktorí zatancovali hneď niekoľko choreografií. To je 8. ročník, zúčastnilo sa nám vyše 80 ľudí, prispeli nám aj do tomboly, bohatá tombola, dobrá strava, dobrá zábava, mali sme dobrý kultúrny program, Staré hory, banické staré pesničky, krásne, vystúpenie tanečnej školy z Novej Bany, veľmi pekné, klobúk dole. Po všetkých vystúpeniach jednotlivých súborov ples slávnostne otvoril vedúci bane inžinier Michal Žilák. Nasledoval prípitok a prvý tanec. A práve prípitok, alebo vo všeobecnosti alkohol na týchto plesoch, nás zaujímal. Kto, čo a koľko. Čo dnes pijete? Dnes pijeme vínko. Chutí vám tu vínko? Zatiaľ chutí. Uvidíme, aký bude vývoj, ale čo by nechutilo. Koľko množstva alkoholu potrebujete, aby ste sa dokázali baviť? My hodrušani sa vieme zabaviť aj bez nealkoholických nápojov. Zatiaľ len prípitok a minerálku. Počkáme po večeri, čo nám ponúknú. Ale vidím, že na stole je vínko, každý si môže zobrať, čo chce. Zvyčajne pijete víno, alebo si preferujete nejaký iný alkohol? Väčšinou preferujem len vínko. Dobre, ďakujem. Ako množstve dnes? Potrebujete veľa vína, aby ste sa bavili? Niekedy skoro nič, niekedy striga, niekedy aj fľaštička. Ja som tu objavil nádhernú zabudnutú vec, že víno sa dá robiť aj z rýbezlov. Parádno, páč. A chutí vám? Vynikajúce. Biele vínko aj inokedy, áno. Pohárik, dva, to stačí na náladu a je dobré. Ja pijem všetko, mne to je jedno. No. A máte alkohol, na ktorý sa zameriavate? Nie, pivo, väčšinou pivo. Aj keď sme tento raz abstinentov nenašli, neznamená to, že sa všetci nad ránom zišli pod stolom. Práve naopak. Perfektná zábava do rána pri hudbe zo Žiaru nad Hronom, o polnoci bohatá tombola a mnoho ďalšieho. No viac z tohto 8. ročníka banického plesu Žarnovici sa už tradične dozviete budúci mesiac v našej rubrike Kultúra.